Chalani, prosím vás, že ten hip-hop žije už skončil? Hip-hop žije. Už to neviete? Nevieme. Neviete, že? Neviete, či skončil ten hip-hop žije? Ten hip-hop už skončil. Skončilo to, hej. A vy oslavujete? Denodene. Denodene? Tak všetko dobre. Pozor, auto. Nemôže. Pozor. Pozri, aby ťa nezrazilo. Nezrazí? Ja som tu jeden. Jeden za všetkých? Všetci za jedného. Dobre, brácho. Hlavu hore. Čau. Hlavu hore, biedač. Čau. Držte sa, chalani. To sa mi ľúbi, že takto oslavujete každý deň. My sme prišli. Odkiaľ ste? Ja som Dobšinská ľadová jaskyňa. Ty si prešiel Dobšinský kopec. Ty si prešiel Dobšinský kopec. Nie, to si ty. Ne, ty si on. Počkaj, ideme. Počkaj. To je on. Počkaj, ja chcem si fotku, brácho. Je to... Kurva. Počkaj, brácho. Brácho, a čo ty tu? Ja som Evo. Čo ty tu robíš? Nazdar. Dajte mi bago jedno. Nefajčíme, Starky. Nefajčíme. Jak sa máš, brácho? Ja som krásne. Ty si prešiel Dobšinský kopec. Ja s brachom. Áno. No, čo? Ty si veľký pán. A to je frajerina pre... 2,5 promile. 2,5 promile. A psovi nič. A psovi nič. A psovi nič. Bezbol feťák. Bezbol feťák. A zrazu iba auto, ne? Niečo. Bráško, ty si frajer. Ty si normálne populárny, my si to furt pozeráme. To není tak. Ne, jak to je? Jak to je? To není tak. A tu si s bráchom, alebo s kým si tu? Aj oni... Zarebáci, to sú zarebáci. Hej. Dá, hlavu hore, biedač. Kokso, normálne, on prešiel Dobšinský kopec, brácho. Selfiečko, brácho, odfoď sa s nami. Dobre, Bráško, super. dobre. Hlavu hore, biedač. Po piči, brácho. Po piči. Super. Máme to. Bráško. Máme to, brácho. Bráško. Díky. Habi, dajte mi jednu bago. Nemáme, nefajčíme. Drogy, žiadne? Drogy nemáme, už sa minuli. Sme pojedli všetko. Pojedli Pozrie sme. teraz, už Však 11 11 hodín, Víš, 11 hodín, ja si idem teraz ťahať sa. Brácho. Bráško, drž sa, ty si najväčší král. si král. Práve král. Si, však prejsť Dobšinský kopec 2,5 promile. Kto to dal? Povedz. Nesíš to. Veď nikto nedal. Dobšinský kopec. On prešiel, chalani, Dobšinský kopec. Vieš, kto to dal? Kto to dal? Ten chalan prešiel Dobšinský kopec, chápeš? Kto to dal, si povedz. Kto dal? Dal. Počúvajte, chlapci, vy si ho vozíte? Áno. Toho kokota. Však on je frajer pre nás. Ja viem, to je môj kamarát. Ne, kamaráti, hej. To je môj. A odkiaľ ste? Lepšine nepoznám nás. Všetko dobre, chápeš, brácho? Ja si idem kúpiť tak frej. Dobšinský kopec, to je frajerina. Z 2,5 promile. No, povíme, zvykli. Sadni do auta. Idem cestu. Ďakujem. Ahoj, majte sa chlapi. Serus. Majte sa, príjemnú cestu. Čau. Príjemnú cestu. Nepí toľko. Ja. Čau. Pre on, to videl. Práve, do piči. Bráško, všetko dobre, čau. Hlavu hore, čaute. Keď budem v Dobši, prejdem aj ja Dobšinský kopec. Ale nie tak opitý. Ne, to ne už, brácho. Sľubujem ti. Tancuj a tancuj. Čau. A do bordelu ste išli a nevyšlo to? Ja teraz si pôjdem zatancovať do Ne? bordelu. Dobre. Chlapci, poďte. Čau, bracho, drž Aj sa. tak sme. Čaute. Čau. Aj tak sme, brachové do piči. Jasné. Čau, braško, drž sa. Tancujte do piči. Drž sa, čau. Serus. Čau. Mohli sme, brácho, Sima, ty nevieš, kto to bol? On bol na YouTube, ti ho ukážem, že prešiel 2,5 promile na jojke,
Dobšinský kopec, najebanie kokoti na jojke bol. Celý internet sa z neho smial. Čo ti jebe takéhoto čáva, brachu? Stretnúť o 11. more, to je sen. Toto je B-house, baby. Neverím, toto bol môj sen. Ani Willovi z Rozborilovi som nemusel písať, ty kokos.